vzdychom. Takže Tomko bol dôležitý pre teba, to bol dôležitá pre neho. Môžeš nám niečo povedať? Je to vždy pre mňa také úžasné počuť to takto, lebo vždy, keď sme sa s Antoniom rozprávali a hovorili si také cenné, možno až intimné veci o tom, čo pre seba vzájomne znamenáme, brala som to ako zvláštny poklad, ako nejaké ticho, ktoré je pre nás ako keby určené. A preto vlastne, keď aj vznikli potom takéto akoby už legendy, by som to nazvala, že veľký vzťah a tak ďalej, ja sa na to vždy pozerám ako s veľkou úctou a s istou aj takou pokorou alebo bázňou, aby som to nepredískla o svojom srdci hlavne predovšetkým. Chcem povedať, že naše stretnutie bolo také zvláštne. My sme, on dostával cenu od Slovenskej humanitnej rady, cenu Dar roka za pomoc ľuďom v núdzi a my sme tam vtedy s Ivanom vystupovali v roku 2003. Spievala som šanzóny a tak ako všetci poznáte tú sálu, tak človek spieva v strede a Antonio sedel takto. A svoje jeho oči boli tak žiarivé a jeho úsmev bol taký široký, že každý spievajúci, si myslím, má strach, keď stojí pred publikom, tak on to celé vykrýval. Takže ja som zabudla svoj pohľad do jeho očí. A priznám sa, že zrazu som mu spievala asi 5 alebo 6 piesní, celý čas iba jemu. Takže bolo to veľmi, veľmi pekné a po skončení tohto programu prišiel za nami, za mnou a chytil mi do jeho veľkých dlaní moju ruku, úprene mi pozrel do očí a povedal, napril som sa prameňa čistej vody, kde ste boli doteraz. Ja som povedala, bola som tu, proste som nevedela odpovedať, samozrejme, prirodzené. Človek je zrazu taký nejaký malý, alebo veľký. No a on povedal, chcel by som si niekde zohnať vaše CDčko. No tak ja som ho potom darovala a vlastne zavolal mi po týždni, keď si to CDčko púšťal. Superlatívy o tom hovoriť nebudem, ale pozval si ma rok dopredu na svoje 75. narodeniny, takže ja ako významná slovenská šanzonierka som si zapísala do svojho skoro prázdneho kalendára tento dátum. 12. júnu, no a bolo to potom u Salazianov do Nadolska na Milatičovej ulici. No a k tomu mám veľmi príjemné historky, to stretnutie, alebo k tomu, ako sme sa stretli potom po roku. Ale toto vlastne odštartovalo našu cestu potom niekoľkých rokov stretávania. No, čím bol pre teba, pre Ivana, taký najdôležitejší? V čom to bolo? Stretli ste sa? A keď tak teraz vlastne na ňoho myslíš, keď odišiel fyzicky od nás, takže čo bolo to, čo vám odovzdal, to, čo nejak si v sebe nesiete ďalej? Tak ja si v sebe nesiem tú jeho otcovskú lásku, toho dobrého otca, toho dobrého pastiera. Proste človeka, ktorý má vždy dobré a správne slovo pre človeka, vždy je ochotný mu pomáhať a slúžiť a nikdy mu neodmietne. Človek, ktorý aspoň v mojom prípade teda to bolo tak, že završil tú moju cestu, ako keby hľadanie toho otcovského srdca. Ja som vlastne urobila ako keby 3 filmy a ten prvý film bol Vyvliekanie z vlastnej kože a to bol taký dosť sociálne silný film o príbehu o tom, ako dieťa je odvrhnuté vlastným otcom. Tak sa to ako si nesie celý život s ním. Niekto padá, a to sú tí jeho bezdomovci, mnohí možno. Niekto sa snaží vstať a tiež padá. A potom, keď sa príliš snaží vstať, tak môže sa z neho stať monštrum, pretože keď nemá pretavené veci, duši, prejedená, prehodnotená, a nevie to bolavé pretaviť niekde na pochopenie tej cesty a tak ďalej, tak jednoducho sa stráti. No a tento tretí film vlastne o Antoniovi a vlastne aj
celé to naše stretnutie bolo o tom, že on ako keby by bol poslaný do cesty ako dobrý otec, ktorý završil také uzdravenie toho srdca. Tej tužby po otcovi. No, takže to je moja téma. Neviem, čo im mám hovoriť. Povedz niečo aj ty. Je to hrý. Pre mňa bol Antonio veľký svetlom, lebo Antonio bol človek, ktorý to, čo hovoril a žil, opačne to, čo žil a hovoril, a takýto ľudí ja som nemal toľké šťastie životy stretnúť, ako bolo on, takže keď sa objavil u nás, tak vždycky svieti žiaril a to bola láska, dobrá nálada, vždycky s ním bola obrovská sranda a nikdy nehovoril Božie veci, čiže on nebol nikdy náboženský, to som si na ňom veľmi vážil, ale to, čo povedal, tak išlo tieko z neho Boh a to bolo pre mňa úžasné, že pre mňa veľký vzor, tak je to strata, no. Ťažko sa mi hovorí, lebo oni by sa dali len superlatív hovoriť, že to nechcel, ale to hovorí všetci, takže ja sa spomínam, neviem, či nepredbíham debatu, ale spomínam si na jednu krásnu návštevu, bolo to asi 4 roka predtým, ako odišiel, niekedy v novembri sme boli na návšteve a dostali sme len my dvaja v izbe a Antoni mi rozprával taký krátky svoj príbeh, že vieš on, že ako som prešiel tým životom a rozprával mi, ako teraz už kedy doma, keď prichádzal z nemocnice, ten interval sa vlastne stále zmenšoval, že bol menej doma, tak hovoril, že ako si to váži, že ako si váži každú hodinu života a že vlastne pozerá von a že chápal ľudí, ktorí nechodili v nedeľu do kostola, mi hovoril on vždycky s nimi, humornosť na cesto, že už rozumiem tým ľuďom, vieš, že to také krásne, keď si sadneš a pozeráš sa von na prírodu a modlíš ty sám a hovoril mi, že vieš, teraz už ja ako v tých 70 rokoch asi dokončil svoje teologické vzdelanie v Ríme a hovoril, že tam nás učili, že prečítajte si ráno dennú tlač a potom si prečítajte Bibliu. Že tak ja teraz tak žijem, že rytulka mi donesie sme, ja si prečítam, potom si prečítam Bibliu a takto, že vieš, žijem. A potom po týchto krátnych debatách sa na mňa zadíval, ale úplne taký jasný, tie jeho modré, svietivé oči pozerali na mňa a nič sme nehovorili, 5 minút sme sa pozerali len do očí a plakali sme. A to bol pre mňa asi jeden z najväčších zážitkov v živote a takže to ticho, ktoré som ja s ním vtedy za tých 5 minút zažil, tak to bol pre mňa Antonio, ako to bol, no to bol Boh pre mňa, ako to by sa cez neho zjavoval, nie on ako modlok, rozumiete, akože cez neho hovoril Boh u mňa, takže to bol pre mňa veľký dar a ja som vďačný Bohu za to, že som tak, s takýmto človekom mohol žiť, že sme sa mohli stretnúť. Ste mohli dokonca spolupracovať. Áno. Tak, ďakujem za to. No, to je sila, no. Teraz nedávno teda vyšli 3 knihy, toto je tretia. A knihy o Antonovi zrazu, ako keby všetci cítili, že treba to zachytiť. To nesmierne, čo tu vlastne jeho život zanechal, treba proste zachovať. No a ty si, Alenka, napísala jednu z tých kníh a ešte si natočila film o Antoniovi. Čiže posledné obdobie toho života si práve tomuto venovala, čiže si s ním trávila čas, vracala si sa do minulosti. Musela byť taká hlboká skúsenosť, možno aj s tušením toho, že Tonko odchádza, no ale tým, že sa to vlastne završilo tým odchodom, tak je to taká, tak keby si mohla niečo nám o tom povedať, ako to vzniklo, ako sa to rozvinulo, čo si pri tom poznala a zažila, aj s Ivanom teda. Vy ste to robili ešte s Máriom Momok, nie ten film, takže ináč to, škoda, že tuším, nedá sa tu teraz, akože je u nás, kúpiť teda, to nedoniesť. To teraz? Áno, nie. Mám tu asi 4 takéto DVDčka a asi 5 takýchto kníh, lebo
už som doma nebola viac. Aha. Takže keby tu bol nejaký, že taký zaujímavý, čo to chce okamžite, tak by sa to dalo, hej? Áno, dalo by sa to. Takže ak máte niekto zaujímavý, kúpite teda to DVDčku a knižku, tak... Tak v podstate, ja by som sa vrátila možno k tomu stretnutiu, že my sme prechádzali takou veľkou zmenou, naša rodina. A ja som mala také nadprirodzené stretnutie vlastne s Bohom, pretože ja som ochorela a vlastne lekári povedali, že ten verdikt je teda to zlý. Asi by som tu nebola, keby som potvrdila tá diagnóza vtedy. A oznamovali to teda Ivanovi a mne. A potom Ivan odišiel a ja som zostala sama v tej nemocničnej izbe s obviazaným okom a začala som sa rozprávať s Bohom. A začala som mu hovoriť, aby mi prepáčilo, že som nezvládla tú svoju cestu asi. A že teda mu nič nevyčítam a tak parafrazujem celúba teraz. A že aby sa mi postaral o deti a o manžela a že nie som pripravená odísť, ale teda, že mu ďakujem za všetko, čo pre mňa v živote urobil. A tak... A zrazu vlastne som toho Hospodina videla. A bola to osoba, ktorá vyžarovala, tá tvár nebola zjavná, ale svetlo bolo veľké. A vlastne som pocitila ten obrovský dotyk. No a samozrejme, bola to zvláštna skúsenosť, ktorá sa bežne nejako nehovorí. No tak ja som si to potrebovala s nejakým prejsť. Takže s Antonom som sa o tomto rozprávala a on to tak veľmi pekne zhodnotil, tak ako všetko dokázal, tak v jednej skratke, v jednej vete obsiahnuť celú veľkú filozofickú knihu. Tak on povedal, že vieš, že to bolo tak, ako keď je CDčko na okraji stola a ty si možno bola v takej situácii, že už tesne blízko toho odchodu a Boh ťa vrátil späť. Takže si videla tú dimenziu, prečo inak. A takže bola som veľmi vďačná, že som normálna, kompletná, že naozaj sa mi niečo nestalo horšie. No a vlastne od toho momentu, zhruba takého 2004. roku, sme sa začali stretávať, chodieval k nám na raňajky, niekedy aj na večere. A samozrejme, vždy písal nejaké texty a všeličo vymýšľal, tak raz prišiel za Ivanom a povedal, že by chcel, aby na jeho text pieseň o slobode napísal pesničku a že ja by som tu spievala ako hymnu Konfederácie politických väzňov. A okrem iného teda prišiel aj s inými pesničkami a my mám také malinké štúdio doma a nahrával som to. No a ja som tedy mala takú home kameru, malinku ešte, a hovorila som si, aké fajn, tak natočím si to, budem to mať. A keďže vlastne ako keby mnoho rokov som netočila filmy, hoci som skončila režiu dokumentárneho filmu, tak zrazu proste prišiel taký impuls, že by to bolo škoda tie rozhovory len tak nechať v šuflíku alebo Antonio. Vlastne nebol nikto, kto by vtedy točil len film, nikoho to nenapadlo, alebo možno napadlo, ale nedotiahol to do konca. Ale ja som išla vlastne do toho, ako jaslička v Náslavne, ako keby vznikal ten film. Bez peňazí, bez nejakej podpory, iba zvášňou a s takým srdcom. No a prišla som za Antoniom v roku 2009 a povedala som mu, že čo by ste povedali, pán Cernovec, keby sme natočili film o vás? A on hovorí, o mne? A to by bolo zbytočné, Alenka. Tak som si povedala, dobre. A tak chvíľku som zapremýšľala a hovorím, dobre, ale viete, ja som tak myslela, že by sme mohli taký film akože cez vás natočiť o živote. Tak zamyslel, hovorila, o živote? No dobre! Takže vlastne sme začali točiť film o živote s tým, teda, že sme sa stretávali u nás na raňajkách, ja som nahovorila jedného takého kamaráta, kameramana, režiséra Henryho Brodyho a ten priniesol HD kameru a hovorí, vieš čo, nič, len hovoriace hlavy proste u nás doma zachytíš, ako nemusíš sa nejako trápiť a tak ďalej. A to vzniklo asi 20 alebo tak hodín materiálu 25. No a vlastne z toho potom vznikla tá kniha prepisom rozhovorov a stali sa tie rozhovory základom pre budúci film. Potom som samozrejme vedela, že nemám žiadneho producenta, nemám nikoho. Tak som si kúpila kameru a strácu si Vica Kovanovi, som sa tvárila na kameramana
A vlastne s Ivanom sme chodievali za Antoniom. Niekoľko rokov sme zbierali vlastne nejaké materiály. Ale ja som to robila naozaj viac srdcom ako intelektom a skôr som chcela zachytiť Antonia takého, aký je. A postupne som proste zberala všetok materiál, až sa to završilo v roku 2014, kedy som prišla za Máriou Momolkom a povedala som Máriu, tak teraz alebo nikdy. Ako vyjadri sa, ideš do toho alebo nejdeš do toho, alebo ten film treba dokončiť. Takže v roku 2014 som zavolala ešte Mária Momolku, ktorý vlastne točil subjektívnu moju kameru svojou objektívnou a vlastne celý minulý rok sme ten film strihali, dokončovali a potom vlastne pripravovali aj túto knihu. Takže celý ten rok som vlastne bola v náručí Antonia. Poviem vám, nebolo to ľahké, pretože sa ukázala tá choroba a vlastne v takomto nejakom napätí a v očakávaní uzdravenia zázračného alebo naopak vlastne človek išiel v tých sinusoidách. Tak neviem, či som vás neopravila, ale takto nejako to bolo. Ivan, povedz. Tak krásnu príhodu sme zažili, že keď už to celé bolo postrihané, tak Antoniovi sme prvú verziu filmu premietli, ktorá ešte nebola ako taká ako výsledná, ale bola to prvá taká pozerateľná. 23. júla. A on pripravil takú veľkú hostinu, že normálne kúpila len kyticu, mu sme dali veľké plátno, na to sme to premietli a potom nás pozval normálne na večeru. Každému nám dar, dal nám skalické vína, Máriovi, Davidovi, Čorkovi, tiež spoluproducent jeho a mne, a povedal, poďte teraz vás pozývať na večeru. A teraz prídeme taká reštaurácia, tam pozýva návštevy, keď nemá doma nič pripravené, a hovorí, poďte deti, pozývam vás do kaponky. A prišli ste tu. A hovorí, tak sme tam sedeli, tak asi no, on došiel zosladnúť, lebo asi dva dní doma zase z nemocnice a sedel, ale tak byl plný energie, tak s takým nadšením tam rozprával, že 3 hodiny sme sa nedostali k slovu, len on hovoril stále a už Rita ho len povedal, Anton, poď, musíme žiť, už musíš oddychovať. Ale nechaj ma ešte dlho, ešte. Takže to bolo krásne, no s tým bolo každé stretnutie bolo úžasné. Tak k tomu by som ešte povedala, že my sme vlastne mali tú prvopozerateľnú verziu, ako musím povedať, že sa to veľmi, veľmi ťažko strihalo a pripravovalo, pretože ako vieš, Daniel, tak on keď rozprával, tak on vlastne dal nejaký úvod, potom rozvinul, potom išiel, rôzne potlčiky ešte prišli a potom nakoniec prišla pointa, čo samozrejme otázka je možno jednovetová a odpoveď je trojstránková. Takže vlastne vystrihať to, aby tam to podstatné bolo zachované. Čo chcem povedať, Antonio mi veľmi nepomáhal v tom, že výber materiálov, za akými ľuďmi ísť, všetko nechal na mňa. Absolútne na mňa, akože naozaj som si to musela som si to poradiť, ako sa len dalo. No ale chcem sa vrátiť k tomu premietaniu, že bolo 22. júla, horúčali strašne 38 stupňov a tak ďalej. A my sme si teda pozreli už aj s Máriou Momolkou a s Davidom a to strihačom tú prvú takú pozerateľnú pracovnú verziu, ktorá mala 100 minút. A teraz ja hovorím tak, viete čo, ja by som zavolala pánovi Zrvolcovi, že čo by som to nechcel niekedy pozrieť. Tak som zbyhla telefón a hovorím, dobrý deň, pán Zrvolec, tak máme prvú pozerateľnú verziu. Áno, Alenka, koľko má minút? 100 minút. 100 minút. To zaopore vyšlo. A potom hovorím, viete, a už teda by bolo fajn, keby ste si dali nejaký termín, že by ste si tú pozerateľnú verziu ako mali pozrieť. Tak kedy? Áno, zajtra. Takže zajtra, na druhý deň o pol šiestej, Mário ešte kupoval proste takú klimatizáciu, aby ako Antoniovi nebolo tak horúco. Ďalší kamarát pripravil plátno, premietačku a tak ďalej. My už sme prišli, Antoniovi tu si sadneš vedľa mňa na jeho posteľ. Teraz sme ho odkolesili a začali sme pozerať ten film. Mali sme aj kameru, aj sme si to natáčali, ale do filmu som to nedala, to bola príliš intimná vec.
No a on bol úžasný v tom, ako sa tváril pri tom, ako reagoval, ako si vybral vreckovku, ako plakal, ako sa smial, ako dieťa, ako človek, ktorý proste je absolútne odhalený a potom hovorí, aj toto si našla, a to si ty našla, a toto kde bolo, a toto je čo, a toto si tam dala. A keď videl prečerknutého Fica, tak povedal iba, že fú, a čo tam zrhovať? A on hovorí, no dobre, daj to tam. Takže vlastne všetky tie veci, ktoré boli, tak si to akože odhovoril pod chvíľkou a objímal, potom ja jeho, potom som videla, že pláče, tak som sa si utierala, ako som ho za ruku chytala. Myslím si, že všetci sme boli veľmi dojatí a keď to skončilo, my sme zostali tma, hej, iba tá prenetačka svietila a teraz z tej tmy, ako sedel vedľa, mi povedal, Alenka, teraz by si si zaslúžila kyticu kvetov. A ja som sa začala smiať, lebo vždy, keď takéto niečo povedal, človek nevedel, jak to myslí a že čo vlastne chce, ne? A ja som sa začala strašne ako smiať a samozrej vedel, že neverím vôbec, hej. A zrazu len zahlasil, Rytulka, svetlo. A vo dverách stála sestra Rita s obrovskou kyticou kvetom. Naozaj to bola pravda. Tak to bolo niečo ako úžasné. Tak on normálne, tak ako bol krásne oblečený, košielka taká bledomodrá, nohavice, vyštafirovaný, hej. Tak proste úplne s takým tým jeho spôsobom, že tie veci bral vážne. Tak tú kyticu zobral a úplne do očí pozeral, ďakoval a odovzdal mi tú kyticu. Potom chalanom, samozrejme tie vina. A potom povedal, chlapci, Alenka, pozývam vás do reštaurácie a túhle rundu platím ja. Úžasné stretnutie potom ešte bolo s čašníkom, to tam, on mal svojho čašníka, ktorý ho mal veľmi rád. A teraz už ako Antonio objednával jedlo a víno a teraz a ten hovorí, to vaše? Tak áno, to vaše, mu priniesol to víno. No a potom si Antonio ešte aj tomu čašníkovi objednal víno. Čašu. Takže si s nami pripíjal a on hovoril tak čašu, a čo? Ako čo máte dneska? Ako oslavujete niečo? No áno, ja oslavujem, pretože mám tu svojich priateľov. No a takže poďte k nám, no a potom hovorí, že až sa dostanem do neba, tak ja vám tam potom, tam bude oveľa lepšie víno, ako je tu hovorí Antonia. A ten mladý chalán hovorí, no dobre, ale keď sa tam ja dostanem, tak ja vás budem obsluhovať. Takže nechceli do profesie, iba to, čo mám. No, takže bolo to veľmi krásne, no a potom sme v noci, asi o pol 11. odchádzali z tej reštaurácie, tak to sme sa držali, my dvaja, za chrbát a Majo Homolka urobil poslednú fotografiu, tedy takú krásnu, ako sme išli tou tmou a jedna taká lampa svietila, že? A to bolo také pokúšanie, či tú fotku dať alebo nedať potom do filmu, ale keďže sme si povedali, že natočíme o živote, tak sme zostali radšie pri tom živote a tie ostatné veci sme nechali tak, ako keby bolko. Tak to sú také črievky. Dali by sa aj iné vyťahovať. Veľká vďaka, no ako by tu bol, čak vlastne tu je. Tak zaspievať nám ešte, čo teda? Áno, tak mohli by sme... Nám aj Tomkovi, no. Áno, tak toto by bola pesnička, ktorá by mohla byť práve pre neho, pretože túto pieseň mal veľmi rád. A k tomu len poviem, že keď sa uvádzala táto kniha, tak deň predtým sme boli u neho s Ivanom a on hovoril, Alenka, keď zomriem, zaspíhaš mi tú pesničku o tých schodoch do neho, dobre? Ja hovorím, pán Srhovac, dobre, ale dúfam, že to nebude tak skoro. A on hovorí, ale však vieš čo, aj zajtra ju môžu zaspívať tam, keď tá kniha bude uvádzaná. A hovorím, pán Srhovac, ale to ma tí ľudia ukrkajú, keď ja im budem spievať práve túto pesničku, kde si nikto neželal, aby ste odišli. A začala som túto pieseň citovať a on sa strašne smial a začal si do rytmu proste ukazovať to svojou rukou. Takže potom, aj keď Antonio odišiel a rodina povedala, že aké tri piesne by chcel zaspievať, tak jedna z nich bola aj táto, ale to sa do priestorov kostola nehodilo. Takže myslím, že teraz sme v kaplnke v kostole, tak možno. Takže teraz by som to zaspievala Antonio. Tu sa hodí, tak to je super. Thank you.
Myslím toho nášho vlastne stretnutia aj v tejto chvíli je hlavne, že by sme chceli vlastne aj takto Tomko by sme ti chceli poďakovať. Takže možno by som teraz dal priestor pre vás, možno niekto z vás chce povedať niečo, nejakú spomienku, nejakú príhodu, také poďakovanie. A potom by sme sa možno mohli modliť. Nechať priestor tichu, ak to bude chcieť, povedať jednu, dve slova vďaky za ten nesmierny dar, že tu bol, a že mu Boh dal tú milosť, aby sa podarilo niečo také krásne, ako Bohom. Takže ak niekto chcete niečím prispieť, aby sme ho videli aj v tejto chvíli, keď je neviditeľný, no. Neviem, či ťa bude počuť, pretože je to otvorené. A to je taká moja osobná skúsenosť, keď som o tom písala na Facebooku, ale nie ide o mňa, ale o pána Trhovca, že som s tým mala nepriamy zážitok, lebo keď som sa dala pokrstiť do stela, tak som si povedala, že furt ako si hovorím, že furt ako sme pokrytci, že pokrstíme sa a robíme ďalej. Viete, ako keby sme neboli, lebo som bola 18 rokov bez krstu a nevšimla som si na sebe, že by som sa nejak zmenila tým krstom. Ale som si povedala, že nebudem ako ten pokrytec, keď o tom teda tak uvažujem a že skúsim niekomu pomôcť, tak som tak vystúpila raz pod mostom SNP a tam boli takí traja bezdomovci. Tak som nejak po poluške, ak ten princ ide slepý, lebo už môj všetko jedno, tak si tam proste slepý vybere nejakú natancovanie, tak som si vybrala jednoho bezdomovca, čo tam bol. Volal sa Juraj a tak som tak snažila sa s ním asi 2 mesiace alebo 3 sme hľadali nejaké riešenie jeho situácie, no a potom som sa s ním rozprávala, som zistila, že mu veľmi pomohol pán Zeholec, že mu ho mohol dokonca ministrovať a tam proste mu pomáhal a vtedy mi tak pomohol, lebo ja už som skracala nádej, že to by má zmysel, že aj tak mi nikto nepomôže. Keď sme boli v kostole, v modrom kostolíku, tak sa nám povedali, že stačná, ani sa nešiel pozrieť na stohu, nechajte to, on už sa nezmení. A výsledok bol potom, že on sa zmenil, on bol síce vtedy pod drogami, ale potom šiel na liečenie a policajti mu tom pomohli tiež. Takže vlastne ono to bolo také prepojené a vlastne ten pán Zeholec tam nebol priamo, ale mne to vedomie pomohlo, že nikto to tak je. Takže potom som aj ja sa viacej ako keby prišla som ten krízový ten moment, keď som už chcela toho človeka nechať na tej ulici, že ja to nezvládnem. Že mi to tak pomohlo, že verím tomu tej myšlienke, že človek nemusí ako byť priamo, nemusí ani nie nikto priamo mi pomôcť, ale pomáha mi tá myšlienka, že tu niekto je, kto tým ľuďom pomáha. Takže to je moja vďaka. Ja som nemala čas, keď som teraz chcel jeho meno spomenúť. Ja poviem. Keď sme pred rokmi robili za druhou občianskú združenie na to, tak tedy sme chvíli nám pán Spolec ešte pomáhal, nejak dostať sa do povedomia na môj presetovali. Takže chcem len rozšíriť to spektrum jeho činnosti, že aj toto ešte robí. Človek ma stalo... Povedz ľuďom, lebo niektorí nevie, čo Zebra bola, vieš. Zebra, že to bolo občianske združenie v afroslovenskej rodiny, takže sme vtedy, to bolo nejakých 18 rokov, tak až 15 rokov, dostatu, čiže pred nejakými vyše 15 rokmi, riešili sme nejaké problémy rasizmu, vtedy ešte menšia vláda. Polícia Vševiča ignorovala, tak vtedy, keď sme nejak hľadali cestu, ako osloviť médiá, nájsť proste cestu k nejakým zaujímavým ľuďom, ktorý nám tiež pán Salaš pomohol. A viem, že bol nejaká katolická rodina doniesla, že ich zobášil. Takže je neuveriteľné, ale akých problémov v tejto spoločnosti on mal téma. Čiže na tým našim schôdzom a potom sme tak stáli
vedela Tomka. A on už bol taký slabý, ale on vždycky vedel tak sa zoprieť a tak ako keď sviečka už má, teda baterka má dohlasnú, tak ona už musí až tak zažiariť, až potom vlastne. A toto Tomko vtedy tam bol úžasný, jeho príhovor, to bol politický a teda štátnický príhovor, lebo teda my sme Európa, my patríme do Európy. A potom, keď sme tam stali vlastne aj s pánom prezidentom, ktorý pokračali, všetci mali z toho strašné múry, pretože všetci ho obpovestili aj to, aj teda pána prezidenta, oni si tam nemohli dostať k nemu nejakým spôsobom. A teraz ten húf tých ľudí okolo Tomka išiel pomaličky, až auto už nedalo, ťahala, že pôjdu, lebo už bolo vidieť, že teda je unavený, hej. Ale on ešte, až potom teda sa dostal do toho auta a myslím, že išiel do toho. Tesne predtým, ako nastúpil do toho auta, tak povedal, že tu vidíte, pán Boh ma potrestal na staré kolená, musím poslúchať, že... Ja počula tam kázeň a veľmi vypomáha.
prišla, že fú, ha, všetkým ďakujem, že nemá za čo. A ja tu tak sedím a teraz by som sa mala aj pohľať, že nemá za čo. Nemá za čo. Prečo som len išla akože za tým Tonkom, tak prišla za Tonkom
Atena spovedala, už druhú spoveď už mala ten istý deň. A zasa mu povedala ten príbeh, že si chce teda tohto evanjelického chlapca zobrať. A on sa jej pýta, a bola si už u neho v kostole? A ona, že nie, tak sa hanbí. No, a potom akože nastúpili prázdniny a ona zaujímavé, že sa chcela zosobášiť a prišla do Blumenthalu, ale Antonia tam nenašla, tak začala pátrať, že kde by ho našla a tak ďalej. Tak proste dozvedela sa, že v Permeku, tak išli za ním do toho Permeku. No dosť na tom, výsledok je ten, že oni dvaja Bratislavčania mali svadbu v Permeku, kde bola nejaká obchádzka na ceste, takže ženich meškal asi o 3/4 hodinu na sobáš. Takže Antonio ich tam zosobášil, no a potom sa na hostinu sa vracali celá perepuť, proste v 70. rokoch. No a potom a stal sa krstným otcom detí, pretože vlastne on všetky tie troch synov majú, všetkých krstil doma. A potom musel vybaviť, aby boli zapísané v tých knihách správnych. Takže oni boli priatelia 45 rokov, do filmu sme to aj točili, ale nakoniec sa to tam nedostalo, ale taký vzácny pár, ktorý s ním toto prežil tiež. No, mali by sme čo hovoriť asi do večera. Nechajme teda priestor na motivu. Chcete vyjadriť slovo vďaky za Tomka. Povedzte to aj na koniec. Ďakujeme ti, Pane, že ty si dal na túto zem Antona Sevolca, tvojho syna, tvojho kňaza, ktorý odrážal tvoje srdce otcovské tu na zemi, ktorý sa rozdával, ktorý ako kňaz pochopil úlohu, že sila kňaza je v tom, že slúži, že odrážal teba na zemi, tvoju lásku, tvoje porozumenie, že plakal s plačúcimi, radoval sa s tými, ktorí sa radovali, že nepohrdal maličkosťami, že nevyvyšoval autority nad teba. Ďakujeme ti, že on prešiel grandióznu cestu, kde sa učil, ako to Božie žiť v zápase o lepší svet. Ďakujeme ti, Pane, že on vytrval až do konca. Poverujeme, že je s tebou v tvojom náručí, v tvojej blaženosti, v tvojej prítomnosti, ako o tom vždy sníval. A ďakujeme ti, že my na tejto zemi môžeme pokračovať v ceste, ktorú si ty vytrval do našich životov, aby to svetlo, ktoré svietilo z Antoniovho života, bolo príkladom pre nás, pre mnohých, aby toto svetlo svietilo v nás a vracalo sa k Tebe na Tvoju slávu. Amen.
vytvoril priestor, ktoré mohlo byť to ostatné. Ďakujem ti za to, že mohlo žiť a umierať, že ako to všetci cítili. Zostáva tu. Zostáva tu možno intenzívnejšie, ako to je teraz. A daj nám tú milosť, istou, istou cestou, odvážiť sa v tej zmyke, bojovej. Keď máš